volám sa Niky, vítajte pri mojom dnešnom videu, v ktorom si ukážeme jednoduchý recept na muffinky. Na tento recept budeme potrebovať 120 g trstinového cukru, 250 g polohrubej múky, štipku soli, 250 ml mlieka, 70 ml oleja, 2 vanilkové cukre, 1 kypriaci prášok do pečiva a mrazené lesné ovocie. Ďalej si pripravíme košíčky, formu na muffiny a habarku, takúto drevenú misku, v ktorej to všetko budeme miešať. Zoberieme si košíčky, to si ich pekne nauskladáme do našej muffinovej formy. Ďalej do misky si nasypeme múku. Vanilkové, štipku soli. Tak, stačí. Toto si všetko premiešame. A prilejeme si k tomu mlieko. Trochu celé rovno. Trošku to rozmiešam, aby sa to nevyvíjalo všetko na mňa. Olej, celý tam dáme. A miešame, miešame. Aby tam neboli žiadne hrúdky z tej múky. Keby to bolo moc husté, tak si tam ešte môžeme pridať mlieko. Ale toto je také akurát, podľa mňa. Tak, toto je celá tá celková hmota, čo z toho mala vzniknúť, tak to sa to pekne leje. A to je vlastne všetko, už si tam len prisypeme to ovocie. Iba tak jemne zamiešame už do toho. Tieto muffinky budú fialové. Ja som nedošla zatiaľ na žiadny iný spôsob, ktorý by bol lepší. Takže si to pekne takto tam dám, vždycky po jednej a potom si to tak doplním. Lebo keď tam toho dáte zase veľa, tak tie muffinky utečú alebo budú moc vysoké. No, každou máme za jednu lyžičku. Teraz si to budem doplniť. Pripravené košičky si dáme do vopred vyhriatej rúry, zapnutej na 170 stupňov a pečieme asi 20 minút, 15-20 podľa toho. Hore budú pekne zlatisté